Dobrý deň, moje meno je Nightmare Free Games a vítam vás u druhého Let's Play na Five Nights at Candy Simulator. Pokračujeme tam, kde sme skončili. A to za Brenka. Nastavíme si náročnosť. Teda v time som sa pomýlil v minulom diele a ideme Let's do this. Zase ten red, ako v minulom diele. Jaj. On kašle na mňa úplne. A teraz... Trošku to má naplno, tak som si musel zapchať trocha uši. Ja to nechcem stišovať, aby to bolo počuť na video, tak... Ideme si niekoho kúpiť extra shop. Koľko máme? 200, takže... To máme na nikoho. V minulom diele sme si kúpili tohto, to som jeho meno. Dneska si vyskúšame kúpiť tohto Reta alebo tohto Keta, len to bude musieť riadne dať hard mod. To si kúpim aj hard mod, tak sa môžete tešiť. Tak ideme hrať za Candyho a zase si nastavíme náročnosť väčšiu, tak let's do this. The play game. Teraz som povedal nejakú debilinu. Nevadí, som povedal nejakú debilinu. Dobre, goodbye. Počkaj, ja sa idem pozrieť, že či to nezaclaň. Trošku to svieti, ale to nevadí. Mamo, ja radšej neperiem. Ako to bude vypadať s vypnutým svetom? Dá sa. Pardon, pokračujeme. Sme boli včera na Žitnom ostrove, kde je ten aquapark, tak sa omlúvam. Cat, I see you. Dobre, pokračujeme, let's do this. Dobre, sekuriťák, ne. Dobre, vykašľal sa na mňa. A teraz... Dobrý. Koľko to má? Natočím to ako minule. Jo, pár sekúnd kratšie. Dobre, koľko máme, idem si zistiť. 6, tak to mám na pingu, ale ja som to pozeral. Ten má schopnosť, to musíš chytiť nočného strážcu, ale to vyskúšame niekedy inokedy a ideme hrať za Sydney, sme teraz hráme tak za Brenka. Jaj. Keď niečo počujete na zvuku, tak to bude teraz akurát Puzdro, ne, výborne, excellent. Teraz už len, aby si nič neurobil. Dobre, ja som dostala, bože, má to na plnej gule. Skoro na plnej gule a je to tak priebežne, neviem to odhadnúť. Možka posuniem. A ideme, let's do this, koľko máme ešte dáme si, týto si potom odomknem, tak potom to budeme hrať. Ja to robím pre vás.
Nie je jedno, že či dostanem infarkt alebo záchvat po svatemej hry, nie, že sa budem vyberať sám. Toto bol posledný krát, čo pod toto video mi napíšte, akú hru chcete okrem The Joy Creation, lebo ako som minul hovoril, počítač môj bez urážky bol Sevilla. Tak mi to nestiahol. Jednoducho nejaká chyba. Nebudeš. Ten sekuriťák, bože. Takže tu je 17-ročný také akože popisok, že ako zomrel a tak. Zastavte si to, keď chcete, ste si to, pretočte si to, aby ste si, a zastavte si to a preložte si to, lebo ja moc anglicky neviem. Koľko máme vlastne toľko? No. Teraz budeme hrať za Candyho, ideme na to. Takže Candy, takýto krásny Candy. Bože, ja mám spadný raz jako rebel, ale ne, to sa nepočíta ako za rebelstvo. Nebudeš ma nikam posielať. Si myslíš, že som išiel niekde do prdele, ale to sa mýli. Ja stojím akurát pri domy. Budeme chvíľočku natáčať a idem sa kúknúť do obchodu. Už máme pomaly, ešte mi chýba 2000 a budem mať na toho rozbitého. Už ideme hrať za Brainka, no dobre, Brainka, no už mi to vošlo do hlavy, ako sa volá. Brank, je to Brank. Ale si to nikto nič nevšimol. Nebudeš ma nikam posielať. Ha, nezafungovalo, to môžeš ísť do kilu, he. Viem sa, nestiel si ani zažať baterku a je po tebe. Toto si zastavte jednoducho. Keď pôjde hento 7 years old, henten, za koho vlastne hráme v tom originále, nemusíme prežiť. Ešte jedno, kúpim si to za kamerou, ešte chvíľočku. Nevyskúšame si Dobre, teraz nie je na to voľná chvíľka, nebudeš ma nikam posielať. Si myslí, že som išiel do keľu, ale on sa mýli, lebo som Batman! Dobre. Takto. Ideme si ho kúpiť a tak sa budeme učiť. Tak ideme, tak, Tak lúči sa s vami najmä Free Games, dávate odbery, lajky, tak čus!